3 roky som bojoval vo vojnách za kráľa proti armáde zla, vedenej padlým čarodejom zvaným Hystrajk. Nebol som však radový vojak. Bol som priradený k špeciálnej jednotke, ktorá chránila kráľa. Kráľa, ktorému som dôveroval a pre ktorého som bol ochotný položiť život. No veci sa zmenili. Keď sme dostali správy od zvedov, ktoré hovorili, že Hystrajk sa vydal sám so svojou jazdou na juh hore Tét, náš král nič nepodnikol. Rozhodol som sa tak dezertovať, postaviť do nemilosti voči môjmu pánovi a vybrať sa k hore na vlastnú päsť. Moje meno je Mirandiel a toto je môj príbeh. Tak, a teraz si dobre rozmysli, čo spravíš. To si rozmyslí v prvom rade ty, čarodej. Hej, vyšiel som ti zachrániť krk. Chlapče, myslím, že tento človek naozaj nestojí o tvoju pomoc. Páni, myslím, že tento boj už nemá zmysel. Pozrime, koho nám to sem vietor zavial. Moje meno je Mirandiel. Putujem k hore Tét. Horšie je, že za dezerciu som si pohňal polku kráľovstva. Ale dejú sa aj horšie veci. A čo ty, čarodej? Dovoľte, aby sa vám predstavil Voran, čarodej spod smutného vrchu. Vážne ste o mne nepočuli? A čo ty? Zurain! Jasné, je to barbar. Sú to skvelí bojovníci, ale v hlave to majú vykradnuté. Zurain! Nehovorím. Takže hora Tét. Presne tak. A spoločnosť čarodia by mi veru prišla vhod. A vieš čo? Nedbám. Už dávno som nezažil nejaké dobrodružstvo. Dobre teda. Hora by mala byť vzdialená 2 dni pochodu na juhozápad. Mali by sme vyraziť. Zurain! Čo zazreveš? Dobre, prepáč. Nechcel som ti ublížiť. Chceš sa prijať k nám? Tak poď. Nemá to síce v lebení celkom v poriadku, ale tak bojovník sa môže hodiť. Tak, môžeme vyraziť? Myslím, že do večera by sme mohli byť pri hore Tét. Tam by sme sa mohli utáboriť.
Vieš niečo viac o tom Histrajgovi? Samozrejme, bývali sme priatelia. Priatelia? Áno, ale moc ho zmenila. Hovorí sa o ňom, že po bitke chodí od padlého bojovníka k bojovníkovi a vysáva z nich posledné zvyšky duše. Tieto zvyšky duší, ktoré nosí uložené v medailóne, ho držia pri živote a dodávajú mu silu na to, čo chce vykonať na hore Tét. A čo tam chce vykonať? To neviem, ale cítim, že stretnutie nás troch nebolo náhodné. Troch? Myslím, že už sme tu len dvaja. Kde ten Zurain zase zmizol? Mňa už z neho klepne. Idem ho hľadať. Nie, počkaj. Už je neskoro. Zurain sa vráti. Myslím, že by si mal ísť zláhnuť. Zajtra sa pozrieš smrti priamo do očí. A to, či prežiješ, bude závisieť len od teba. Prvú stráž si vezmem ja, potom ťa zobudím. Zurain! Zurain! O čo ti ide? Sme dvaja na jedného. Nebol by som si tým taký istý. Aj keď nás nevidíte, stráže sú všade. Stačí jeden nepremyslený pohyb a môže sa nám poklznúť palec na tetive. Zurain, ty si nás zradil! Tak poďte. Lord Histrike rozhodne, čo bude s vami. A radil by som vám odhodiť zbrane. Zurain, ber ich. Lord nás čaká. Konečne sa stretávame, Mirandiel. A dokonca aj môj starý priateľ Loran. Keď som sa dopočul, že jeden jediný vojak sa vybral kvôli spravodlivosti sám k hore Tét, vedel som, že som našiel to, čo som roky nemohol nájsť. Dušu, ktorú už roky hľadám. Dušu, ktorá práhne po spravodlivosti. Posledná prekážka, ktorá bránila tomu, aby som vykonal to, na čo sa chystám dnes. A môj verný Zurain mi ťa priviedol rovno do rúk. Fa, fadon, do ha, te hráše a do fa, fadon. Loran, urob niečo. Je mi ľúto, chlapče. Kým je príde o medailón, je neporaziteľný. Mocný drak Hunricht, vládca juhu, povstaň! Je dokonané. Ostáva posledná vec. Dress Ramayela Shri Durasha Rastiriama Dehalek Durasha Ramayla Sharastidama Lachreda Shri Zurain, ty už nebude viac slúžiť! Zurain, nie! Je po všetkom, priateľu. Zurain, sme ti zaviazaní do konca života. Zurain! Tak, a čo bude teraz? Počul som o záhadách, ktoré sa dejú v brakúckych močiaroch na západe. Myslím, že by sa to tam zišlo ísť preskúmať. Takže ďalšie dobrodružstvo? Zurain! In a land of
one light could set us free. Up in the skies, open eyes and see. Raise your voice, let it rise through the hills. There's a